A tu by som chcel fakt, že veľký shoutout a podľa mňa jeden z veľkých faktorov toho, že sme to dokázali túto sezónu, je Gabriel Heinze. Že ten sa dosť akože opomína, možno ani veľa ľudí nevie, že vlastne pribudol do trénerského tímu Arsenalu, čo je zaujímavé, lebo však on hral dlho za Manchester United, hej? Ale asi tam je nejaký ten juhoamerický ten podľa mňa, vidíš, že obranca Gabriel bereme. No, obranca, a ešte aj toto, vidíš? To mi nenapadlo. A on akože fakt postavil tú obranu, postavil ju na nohy, ale akože tak ju nejak skompaktnil, zlial, že to fakt funguje. A toto je naša akože cesta, že nepredpokladám, že my dostaneme od Parížu 4 góly, hej? Že nebude to žiadna prestrelka, že skôr to bude naozaj o tom, že či udržíme na tom jednom krídle kvaru, kde nemáme vlastne obrancu poriadneho, keďže Timber, neviem, či sa dal dokopy, to bude podľa mňa, že kľúč k tomu všetkému. Že či tam vieme nasadiť Timbera, alebo tam bude musieť hrať Moskera a tam sa zlomí ten zápas. A si myslím, že to bude jeden gól. Možno, vieš, remíza nejaká taká, ale akože teším sa na to samozrejme. Aj rozmýšľam, že tam akože nejak vybehnúť